Všetci spolu! Hopa! A ja taká zivočka.
Krásne, skupina Benefit a naša maličkosť, odbola skupina Cortina, Peter Štrauch, Stanislav Krajčí. A Miloš Holaň, to sme my traja. Ďakujeme, dáme ešte jednu pesničku nakoniec, čo vy na to, takú rozlučkovú. Ešte dve. My sme chceli dať 5, ale keď chcete iba 2, tak dáme iba 2. V živote to tak niekedy chodí, že raz ste hore, raz ste dole. A preto je táto pesnička, ktorá nasleduje, je o tom, že palica má v živote vždycky dva konce. Jeden dobrý, jeden horší. A poďme na tú pesničku. Text nám napísal Vladko Čečot, muziku Peter Kliment. Nech sa páči.